Námestie pohraničnej obce Horná Súča nedaleko Trenčína sa môže popíšiť raritou. Každý víkend sa pravidelne mení na provizorné letné kino. Vstupné je zadarmo a nenechajú si ho uísť ani ľudia zo širokého okolia. Zatiaľ, čo vo väčšine veľkých miest letné kina doslova zmizli zo sveta, v Hornej Súči na ňo nedajú dopustiť. Premietajú sa tam totiž filmy o okolitých Kopaniciach. Do každého toho filmu dávam to, čo treba, čo je súčasť tej Kopanice. Vždy v nedeľu po zotmení chlapi z miestnej krčmy povynášajú lavice a stoličky. Toto síce je náhrážka na miesto letného kina, ale je to tiež výborné, pretože počas hudobného leta, ktoré tu bývalo každoročne, tak je to taká náhrada trošku, ale dobrá. Môj otec zohrával v minulosti významnú úlohu a ja som si ho prišiel dneska pozrieť. Susedné obce Horná a Dolná Súča sa nikdy netajili veľkou rivalitou. V tomto prípade však panuje zmier. Zase to nezávidím až tak veľa, pretože mám odtiaľto ženu, tak tu často chodievam. Filmy nakrúca nadšenec Milan Vrba. Sponzorujem si to sám vlastne. Akože jeden jediný film v Závorsku, na to som našiel 2 sponzorov. A on tomu ináč rozumel, on povedal, no, prácu šeravečie v 2 ráno. Tak dieky hlavníci strava všetko, starí ľudia sa bývali väčší, keď prišli domov na svetová garnicu, a to musia do okna dať, nemali starú auto a to už začal Na konci zatleskajú a ja som ozaj rád teda, že sú nadšení z toho. O týždeň, ak bude pekné počasie, sa očakáva o mnoho väčšia návštevnosť. Na programe totiž bude história dýchovej hudby, ktorá je tu veľmi obľúbená. Z Hornej Súče Michal Bujna, televízia Markíza.